kurva špinavá, taký predmet, kurva prašivá. Ti hovorí, raťa jebne rada aj s ním a ma mozgy vyjebu tu byte. Tak si mu radi na to ucívanie, nemá za to. Kto podpísal? Ona. Ach ty kurva! Ale nič sa nerobíme, za nám výklady robíte si. Materi, chytí mi vyjebe do kojtanera, všetky. Nebudete ani vymatovať. 250 mu kto zaplatí? Kto mu dá 250 korún? A on má 100. Kde má 100? Má, dajte to sem. Kde má 100? Dajte. Kde má 100 ty? Kebra. Kulava. Odka máš? A to bez peňazí pôjde do Bratislavy. Na podval pôjde ako? Na zem. To bol náš kraj. Každý týždeň na hokej, na podval bude chodiť. A ešte dobre, ešte basketbálnení. 100 korún minie za 2 týždne. Tak 250 platia. A ešte brato mu vráti ešte, lebo včera mu... Jebe ja, ja chcem tuto vidieť 250 korún. Čo ti vládo vráti? Za čo? Vráti mu, lebo včera povedal, že mu vráti. Za čo? Čáru mu daj. Boha, ja tu chcem vidieť... Áno, ide za ním, povedal. Tu chcem vidieť 250 korún. Tuto, teraz. Pekný, chod za ním, dostane... Teraz Boha, tak chcem tento vidieť. príde za ním. Tam chcem vidieť 250 korún. Chod za mňa. Už je doma, to pozri. Lebo ťa dá. Ale ťa povie, celý. A ty máš koľko peňazí? Dnes máš. Čo? V robote, však je 6. do roboty. Že v robote jej dávol akto. A 6. idú do roboty. Za 300 korún. No ale tak za 300 korún, keď to dajte mi skoro, ešte včera si to nechal. Tak aj teraz tam. Tak tu je horší bordel ako bol. To bude celú dovolenku len tu tíky robiť. Boha, teraz to dáva dole. Ja si môžem dať kokot konský akurát, nie dve palacinku. Ty špina vyjebaná. Že 150 korún do kina. Ale to nemusí dať do kina. Ježiš Maria. Tu nejde do kina za 50 korún, tak poď do Bratislavy za 150. Lebo na Máriu 1000 korún prejebala. Ale tam niečo je, nič nekúpim, chleba, pečiva, aj sa... Tak 5 kopol vyjebete za 2 dní. 3 dní máme zaplatiť a budeme do kina chodiť, do Bratislavy. Do piče vyjebané, lebo pôjde za to učiteľkovu zabijem. Ja na lístok nedám na šport, 30 korún. A on bude do Bratislavy 150 korún za kino dávať. No teda, toto už je piči, toto čo sa robí. Ja pôjdem za to učiteľku, ja tam zajebem. Ja nerobím! Čo mám kradnúť? Tam nájdeme tore. Áno, niekto má jablka na stole. Áno, niekto má aj na stole jablka. Aj hrušky má a jablka. Áno. Kto nemá, tak má jablka aj hrušky na stole. Áno. Nebudú trojaké zmrzliny žrať, kto nemá peniaze. Také slovo, matku, ja neviem. A 200 korún za môj dar, to nepoviem. To nepoviem. Na Máriu, do Kidon. No, už sme tam nesmeli. Včera 50, dneska ja 50. To nepoviem. Jablíka, orechy, nosím. Boha, 3 roky chodil na doučovanie už. Už nie. Lebo už je 9. Má, všetko vie. A čierna papula mu to bude podľa môj chrbát. Ešte raz jedneš tam moje meno do žiackej, ťa zabijem nožom. Ty čierna papula, už poticho. Ťa nožom zabijem. Vody, čo by povedal čierna papula. Lebo ja poviem do školy povedať, že podpisujete žiacku bez mojho vedomia. Dobre, viera papula, už tú pásku nie. A kde je? Kurva, špinavá, toto to je špina. Čiernu! Žiadku, aký obal má na čo má byť žiadka a tanti má páskou zajebanú žiadku. A žiadka, knižka, čo má byť vysvedčenie žiadka. Tak... Není taký obal na žiadku. Čo není? Tak to je taká žiadka písanka.
dela. Nemá. No chlebo si to, húča. Na. Po 60, po 50. Tak čo? Aj to, že tam nechodíš. Čo je to, čo ja viem? Ja som ani to neviem. No dobre, choď, daj do taška si chodím. A však to, povie, nech ti to daj, bo táto to vie potom. Ale veď Vlado má moju a od tej nohy má... Pani Vlado, a prečo mne si to nedá, dať si to tam nedá? Tam bola. Veď išiel preč. Čo videl? Jeben, keď som išiel, ja išiel preč. Narej, tam na. Aj. Rádiajú hlava bolia, to z toho neboli. Ja odídem ona zajtra. Tu boli celý deň. Ja neviem, čo si ti ja.